ste teda, alebo chodívali ste na súťaže, ktoré boli také tie dostupnejšie, tak vždy autom? Vždy sa autom chodievalo. A popri, a ak sa teda v prípadoch, že sa stalo nejaké, nejaké nešťastie, alebo proste nejaký problém s autom, ste ten šofér, ktorý si to vie opraviť, alebo tak, či to je presne to, že aj preto som chcel auto, ktoré naozaj bude spoľahlivé, aj keď človek nikdy nevie, tie auta sa kazia, samozrejme, môže sa stať čokoľvek, ale presne na to je dobre to, čo ste mi aj vy ponúkli, že je tam tá asistenčná služba a v prípade nejakého problému zvihnem telefón, zavolám na to číslo a v podstate vec je vyriešená. Mm-hmm.